Ahoj, moje meno je Lenka a vítam ťa na dnešnej online hodine jogy. Dnešnú prax som si pre teba pripravila zameranú na laterálnu prax. To znamená, že budeme používať veľa bočných svalov. Môže to byť trošičku pre niekoho ťažšie alebo jemne nepríjemnejšie, keďže tieto svaly veľmi málo využívame počas takých bežných aktivít počas dňa, kedy niečo dvíhame, predkláňame sa alebo sa zakláňame. Takže jemne sú tieto svaly väčšinou stuhnutejšie, preto to hovorím na začiatku, len aby sme rešpektovali hranice nášho tela. Bude to taká pomalšia, jemnejšia prax, budeme v pozíciách viac dýchov, aby to telo malo priestor a čas ako keby dosadnúť do tých pozícií. Ja už teda nebudem zdržiavať a poďme si zajogovať. Ahoj, vítam ťa na dnešnej joge. Pohodlne sa posaď do prekríženého sedu, tak aby sedacie kosti boli dobre uzemnené na podložke. Dlane nechaj voľne položené na kolenách, hrudník otvorený, zatvor očí a skôr než začneme, len sa tak nacíť, ako ti dnes je, na tele, na duši. Vnímaj, či tam cítiš ľahkosť alebo nejakú ťažobu vnútornú. Nemusíš to súdiť ani analyzovať, len to pozoruj. Vnímaj už aj svoje dýchanie, striedanie nádychu, výdychu. S nádychom skús vždy využiť plnú kapacitu svojich pľúc a s pomalým dlhým výdychom ich úplne vyprázdni. Výdych môže byť predĺžený, kľudne aj dvakrát taký dlhý, ako je tvoj nádych. Pomaličky otvor oči. Polož pravú ruku na ľavé koleno s nádychom ľavú ruku vytiahni hore a s výdychom potiahni doprava. V tejto pozícii aktívne naťahujeme celú ľavú časť trupu. Aktívne zapájame medzirebrové svaly, ramenný pletenec. Skús hrudník nechať celý čas otvorený, aby sa nezatváral. Pohľad nechaj nasmerovaný hore, nádych do stredu, vymeníme strany. Ľavá ruka ostane na pravom kolene s nádychom práva ruka hore a výdych potiahneme ju poriadne doľava. Krásne teraz natiahujeme pravú časť trupu, otvorený hrudný kôž. Dýchaj zhlboka, aby sa toto tam teraz pekne poriadne natiahlo, uvoľnilo. Výdych púšťaj do tých častí tela, v ktorých cítiš teraz najväčšie skrátenie, stuhnutosť. Nádych do stredu. Polož teraz pravú ruku vedľa tela do takého sklonu, kým sa sedacie kosti neodlepujú od podložky. Ak sa odlepujú, radšej trošku zmierni sklon. S nádychom potiahneme ľavú ruku hore a výdych potiahni ju do pravej strany. Naťahujeme teraz ľavú časť, opäť aktívne medzirebrové svaly, aktívny ramenný pletenec, dýchaj zhlboka, výdych predĺžuj, s výdychom vedome uvoľňuj všetko, čo je tam stuhnuté, skrátené. Pohľad hore cez rameno, nezatváraj hrudný kôž. Nádych stred, výdych druhá strana. Potiahneme teraz pravú ruku doľava. A môžeš pekne teraz cítiť, ako sa naťahuje pravá časť trupu. S nádychom využívaj plnú kapacitu pľúc.
Výdych predĺž, nasmeruj tam, kde to potrebuješ uvoľniť. Pohľad stále hore cez rameno, aby sa hrudný kôš nezatváral. Vnímaj, ako sa cíti tvoje telo, vnímaj svoj vlastný dých a pracuj s dlhým výdychom, aby sa tvoje telo v tejto pozícii uvoľnilo. Poď nádych späť, prepletieš prsty na rukách a vytlačíš dlane smerom von. S nádychom ich vytiahni hore nad hlavu, nádych a výdych. Ukloníme sa do pravej strany, nádych stred, výdych vľavo a takto ešte dvakrát prestriedaj obe strany. Nádych stred, výdych úklon, opäť hrudný kôš otvorený, pohľad hore cez pažu. Nádych spevňuje, výdych uvoľňuje, preto s výdychom ideme do úklonu, do končí a uvoľníme ruky. Prejdeme teraz na 4 do pozície mačky. Dôležité nechať uvoľnené priehlavky, kolena na šírku tvojich dvoch pestí, dlane opäť kolmo pod ramenami, prsty smerujú dopredu, široko od seba, nádych pozri hore a výdych lopatky vytiahni hore. Nádych pozri hore, natiahni prednú časť krku, pomaly dlhý výdych, vytiahni lopatky, čo to ide hore. A takto zo párkrát prestriedaj a uvoľni chrbticu po celej jej dĺžke. Nádych hore, výdych vyhrbíš a prepájaš pohyb so svojím dýchom. Špičky zapri dole do podložky a s výdychom pánva hore ideme do psa pozerajúceho dole hlavou. Poprešlapuj, pekne sa tam ulož do pozície, brada pri hrudníku. Nádych, pohľad pred seba a maličkými krokmi dokroč do prednej časti podložky. A s výdychom pusti čelo ku kolenám. Nádych hore do stoja, spojíš ruky hore nad hlavou a výdych uvoľníš. Trošku sa rozohrejeme cez pozdravy slnka. Nádych ruky hore, výdych dlane na zem, čelo ku kolenám. S nádychom pozri dopredu, opäť doska. A s výdychom buď celým telom alebo cez kolena dole na podložku. Nádych hore pozerajúci pes, výdych pes pozerajúci dole, brada pri hrudníku, skrátiš krok a dýcháš zhlboka do svojich pľúc. Výdych predĺžuj. Kto ovláda Ujjayi dých, kľudne celý čas počas pozdravu slnka dýchaj Ujjayi dýchom. Nádych, pohľad dopredu, vykročí jedna, druhá noha, výdych čelo ku kolenám a nádych, poď úplne hore do stoja, spojíš ruky hore nad hlavou a výdych pripášíš. Ešte jeden pozdrav slnku. Nádych, ruky hore, výdych dlane položíš na zem, čelo potiahni ku kolenám, nádych, pohľad dopredu, zakroč do dosky a výdych dole. Nádych hore pozerajúci pes, ramena dole od uší a výdych pes pozerajúci dole, skrátiš krok, brada pri hrudníku a dýcháš. Ak by ti bolo ťažko, môžeš jemne pokrčiť kolena alebo dať chodidlá širšie od seba. Predýchaj. Nádych pozri dopredu, prikroč tak, aby chodidla boli spojené. Výdych čelo ku kolenám. Nádych úplne hore do stoja, pozri hore do dlaní a výdych pripažíš. Prejdeme teraz do pozície Trikonasana. Chodidlá dáme od seba približne na 1 meter a budeme nimi robiť takýto pohyb doprava. Obe chodidla nasmerujeme ako keby tým istým smerom a potom to isté zopakujeme na ľavú stranu.
Ruky rozpážime a najskôr pôjdeme trikonasanú pravú stranu, takže obe chodidla posunieme doprava, ide tam aj pánva. Výdych, pravá ruka na pravú nohu a ľavú ruku potiahni kolmo hore a pohľad nechaj nasmerovaný hore do ľavej dlane. V tejto pozícii zvykne tak puknúť bedrový klb a to je presne to, čo nám má táto pozícia pomôcť urobiť, a to uvoľniť bedra, pánvu, nechať dosadnúť tam, kam treba. Ale okrem toho aktívne naťahujeme hamstringy, medzirebrové svaly, šikmé brušné svaly a taktiež zapájame ramenný pletenec. Zhlboka predýchaj, výdych predĺžuj, nádych stred, šup obe nohy doľava a výdych polož ľavú ruku na ľavú nohu s nádychom pravú ruku kolmo hore. Hrudník otvorený. Skús vytvoriť taký jemný pohyb trupom dozadu a tak sa krásne vieš zrovnať v tejto pozícii. Hlboký nádych, pomalý dlhý výdych. Plná koncentrácia pohľadu na jeden bod, v tomto prípade hore do dlane. Nádych stred. Pôjdeme pozícia Utthita Parshvakonasana. Chodidlá v tejto pozícii dáme širšie od seba. Čo je tu dôležité je, že koleno, ktoré je vytočené dopredu, ide nad chodidlo, nikdy nie pred neho, ani nie za neho. A päty oboch chodidiel sú v jednej línii. Opri teraz pravý lakeť o pravé koleno a s nádychom ľavú ruku spodným oblúčikom vytiahni ďaleko pred seba. Ľavá ruka, ľavá noha sú ako keby diagonál, ako keby jedna línia. A nenechávaj úplne to telo prepadávať vlastnou váhou k zemi. Predsa len trošku sily daj do pravého kolena, aby pekne podržalo túto pozíciu. Pohľad smeruj do ľavej dlane, predýchaj zhlboka. Výdych predĺžuj. Opäť uvoľňujeme bedrá, medzirebrové svaly, predýchame, nádych stred. Vytočíme tentokrát ľavé koleno, opäť skontroluj, aby išlo nad chodidlo. Opri sa ľavým lakťom o ľavé koleno a s nádychom pravú ruku spodným oblúčikom potiahni dopredu. A tentokrát pravá ruka, pravá noha sú jedna línia. Opäť zaktivizuj ľavé koleno, aby v ňom bola sila, opora pre túto pozíciu. Pohľad do pravej dlane. Dýchaj zhlboka. Výdych predĺžuj. Nádych stred a pôjdeme túto istú pozíciu, ale variácia, kedy pôjde lakeť popod koleno. Takže pokrčíme tentokrát pravé koleno, pravú ruku šupni pod pravé koleno, ľavá ruka pôjde poza chrbát a prechytíme sa. Ak sa nevieš prechytiť, tak ruky len smeruješ k sebe, poprípade si použij nejaký popruh alebo šálik, ktorý ti v tom pomôže. Pohľad ide hore cez ľavé rameno, opäť síla v pravom kolene, chodidlo smeruje pekne rovno. Dýchaj zhlboka. Nádych stred. Pokrčíme ľavé koleno, skontroluj, ako smeruje chodidlo, aby šlo pekne rovno a tentokrát ľavá ruka popod ľavé koleno, pravá ruka poza chrbát a prechytíme. Pohľad smerujeme hore cez pravé rameno. Cíť silu, oporu v ľavom kolene, aby pekne držalo pozíciu. Dýchaj zhlboka.
Nádych, výjdeme z pozície. Vykročíme do prednej časti podložky, chodidlá spojené a s nádychom spoj dlane hore nad hlavou, výdych dlane na zem, čelo ku kolenám, nádych pohľad dopredu, zakroč do dosky a s výdychom polož kolena na zem. Pôjdeme pozíciu Parighasana brána. Pravú nohu vytočíme smerom dozadu a ľavú nohu ukročíme do strany. Pravú dlaň nechaj pod pravým ramenom a s nádychom ľavú ruku vytiahni kolmo hore. Pohľad hore, pánvu jemnúčko nechaj podsadenú a opäť zapájame laterálne svaly. Predýchame poriadne. Krásne otvorený hrudný kôš, pánva podsadená. Hlboký nádych, pomalý dlhý výdych tam, kde potrebuješ uvoľniť. Nádych po do stredu, polož ľavú ruku na ľavú nohu, s nádychom vyťahni pravú ruku hore a výdych potiahni do ľavej strany. Opäť, čo je dôležité, nechať otvorený hrudný kôš, pohľad hore cez rameno. Naťahujeme teraz pravú časť trupu. Opäť zapájame medzirebrové svaly, šikmé brušné svaly, poriadne to zhlboka predýchaj. Nádych stred, opäť polož pravú dlaň pod pravé rameno a s nádychom potiahni ľavú ruku úplne dozadu, opäť ako keby si vytvorila diagonálu. Ľavá ruka, ľavá noha je jedna línia. Pohľad hore cez rameno, otvorený hrudný kôš. Dýchaj. A pomaličky uvoľníme, prejdi na 4 a to isté zopakujeme na ľavú stranu. Ľavé chodidlo nasmeruj dozadu, pravú nohu ukroč do strany, ľavá ruka pod ľavým ramenom s nádychom, pravá ruka kolmo hore. Pohľad hore do pravej dlane, hrudník otvorený, pánva jemnúčko podsadená. Hlboký nádych, pomalý dlhý výdych. Predýchaj. Nádych stred, polož pravú ruku na pravú nohu, s nádychom ľavú ruku potiahni hore a s výdychom smerom doprava. Opäť pohľad hore cez rameno. Skús nechať hrudník otvorený. Hlboký nádych, pomalý dlhý výdych. Zaktivujeme teraz medzirebrové svaly na ľavej strane. Nádych stred, polož ľavú dlaň pod ľavé rameno a potiahni pravú ruku do strany. Práva ruka, práva noha opäť vytvárajú jednu líniu. Pánva jemnúčko podsadená, pohľad hore cez rameno a dýcháš. Nádych a výdych uvoľní. Prejdi na 4 a s výdychom hrudník tesne ponad podložkou, prejde hore nádych do psa pozerajúceho hore hlavou. Výdych, pomaličky sa posadíš na podložku s vystretými nohami a pôjdeme pozíciu Parivrita Janu Širšásana na pravú stranu, pravú nohu nechaj vystretú, ľavé chodidlo prisuň k pravému stehnu. A buď prostredníkom ukazovakom prechytíme pravý palec na nohe. Ak to nevieš, stačí, ak uvoľníš pravú ruku vedľa pravej nohy z vnútornej strany. Vyber si svoju variáciu. S nádychom ľavú ruku potiahneme hore a s výdychom ju nasmerujeme k pravému chodidlu. Buď necháme ľavú ruku len voľne visieť, alebo prechytíme našu pravú dlaň, poprípade až práve chodidlo. Základom tejto pozície je otvorený hrudný kôš. Ak cítiš, že sa hrudník zatvára, radšej nechaj ruku voľne visieť, zmierni úklon
a prispôsob si pozíciu tak, aby ten hrudný kôž naozaj ostal otvorený, aby sme tie medzirebrové svaly, šikmé brušné svaly poriadne ponaťahovali, uvoľnili. Nádych, vidí z pozície, ľava ruka pod ľavé rameno a s nádychom pravú ruku potiahni hore. Pravá ruka, pravá noha sú jedna línia, vykompenzujeme predklon záklonom a potom pomaličky sa s výdychom opäť posadíme na podložku a vystridáme túto pozíciu na ľavú stranu. Ľavá noha natiahnutá, pravé chodidlo z vnútornej strany ľavého stehna a buď prechytíme prostredníkom ukazovakom ľavý palec, alebo uložíme ľavú ruku vedľa nohy. Nádych práva ruka hore a výdych úklon k ľavému chodidlu. Opäť vyber si taký úklon, ktorý ti nezatvára hrudný kôž. A u mňa môžeš vidieť, že túto stranu mám o mnoho viac skrátenú, ale proste nejdem cez silu, neťahám sa k tomu chodidlu. Základ je aktívne natiahnutie trupu, zaktivizovanie medzirebrových svalov, šikmých brušných svalov. Poď do svojej variácie, ktorú tvoje telo dnes zvládne a poriadne to tam predýchaj. Nádych do stredu, pravá ruka pod pravé rameno a s nádychom ľavú ruku potiahni hore. Opäť ľavá noha, ľavá ruka sú jedna línia. Pánva jemnúčko podsadená. Predýchaj. A s výdychom ulož pánvu späť na podložku. Posah sa do prednej časti podložky. Ulož sa na chrbát a jemnočko teraz pokmítaj kolenami zo strany na stranu, aby sme uvoľnili kríže. Kolena nechaj pokrčené, chodidla ulož späť na podložku. Dlane nechaj prepletené pod hlavou, lakte od seba, nádych a s výdychom kolená padnú doľava, pohľad doprava. Lopatky nechaj celou plochou uložené na podložke, ak sa ti žiada, oči nechaj zatvorené a predýchaj. Hlboký nádych, pomalý dlhý výdych. Nech sa uvoľní chrbtica, nádych stred, výdych kolena vpravo, pohľad vľavo. Dýchaj zhlboka. Výdych predĺžuj. Nádych prejdi do stredu a pomaličky uvoľni telo do šavasány. Nohy môžeš nechať voľne od seba, ruky od seba. Ale ak by ťa boleli kríže, pokrč nohy v kolenách a kolena opri o seba. Ja si dnes vyberiem túto variáciu. Tak som to cítila. Nechávam na teba, ale variácia s pokrčenými kolenami, opretými o seba, trošku uvoľní napätie z krížov, ak sa tam v tej chvíli nachádza. Oči nechaj zatvorené, len tak si prebehni, ako sa cíti tvoje telo po dnešnej jogovej praxi. Vnímaj, ako sa cíti tvoja pokožka, svaly, kosti, kĺby. Ale aj to, ako sa cítiš ty vo svojom vnútri, na srdci, na duši. A skús len tak spočínuť v takom čírom byti, v prítomnosti. Snaž sa, nech tvoja myseľ ostane tu a teraz, nech neuteká ani k tomu, čo bolo, ani to, čo ešte len bude. Nechaj ju len tak byť a pomáha pozorovanie svojho dýchu a nech si tvoje telo, tvoja myseľ a tvoja duša oddychne.
Dých nechaj len tak voľne plynúť. Rozpohybuj pomaličky prsty na rukách, na nohách, trošku pokrúž zápestiami, členkami. Uvoľni svoje telo tak, ako to teraz potrebuješ. A potom pošúchaj dlane o seba, zohrej ich a polož si intuitívne tam, kde to tvoje telo potrebuje. A len tak nechaj prechádzať svoju pozornosť tam, kam treba. Predýchaj to tam zhlboka. A pomaličky sa ulož na svoj bok, naľavo ak je večer, napravo ak je ráno. Oči ešte nechaj zatvorené. Ešte chvíľočku si môžeš oddychnúť. A potom sa pomaly posaď do prekríženého sedu. Oči nechaj zatvorené. Polož si jednu dlaň na srdce, druhú na brúško. A len tak si nacíť, ako ti je po dnešnej jogovej praxi. Spoj dlane pred svojim srdcom, vyjadri vďačnosť za čokoľvek dnes cítiš. Pomaličky otvor oči. Namaste. Ja ti ďakujem za tvoj čas, za tvoju pozornosť a nech máš ešte krásny deň. Ahoj, dnešnú online jogu máme za sebou. Dúfam, že sa ti jogovalo dobre. Ak sa ti videá jogy so mnou páčia, tak dúfam, že sa takto virtuálne stretneme aj pri iných online hodinách jogy so mnou, teda s Lenkou. Ja ti ešte raz ďakujem za tvoj čas, za tvoju pozornosť. Prajem ti ešte krásny deň. Namaste.